Dostali sme na letisku Milana Rastislava Štefánika. Zostaňte prosím sedieť na svojich miestach až do plného zastavenia lietadla, do vypnutia jeho motorov a do vypnutia svetelných transparentov. Opakujem, buďte takí láskaví a zostaňte sedieť na svojich miestach až do vypnutia svetelných transparentov. Pripodajte sa. Ďakujeme. Pre vaše informácie je 17 hodín 50 minút a teplota 22 stupňov Celzia. Dovolte mi, aby som sa s vami v mene slovenských aerolínií a posádky kapitána Horňáka srdečne rozlúčila. Poprela vám príjemný